Vedená meditácia za prítomnosti archanjela Chamuela, archanjela Rafaela a jeho liečivej energie a vzostupeného majstra Heliosa. Liečenie srdca cez pomoc a prítomnosť týchto bytostí. Cez pár nádychov sa uvoľni a sprítomni. A s každým výdychom pusti všetko ťaživé, všetko, čo ťa obmedzuje, aby si bola v tejto prítomnosti práve tu a teraz. Pokojne sa usaď alebo si ľahni a nechaj sa unášať energiami bytostí, ktoré nás budú sprevádzať pri tejto meditácii. Archanjel Chamuel, prosím o tvoju prítomnosť počas meditácie, o tvoju liečivú energiu, o tvoje poznanie, liečenie a následné spojenie sa sám so sebou, so svojím srdcom, so svojím stredom. Predstav si, ťa obklopuje ružové svetlo, ružový paprsok archanjela Chamuela a zaplavuje celé tvoje telo, celé energetické pole, auru, všetky tvoje telá a ty si naplnený ružovým liečivým svetlom. Archanjel Michael, prosím o tvoju prítomnosť a ochranu počas meditácie počas všetkých procesov, ktoré by mohli sprevádzať nás po meditácii. Ďakujem. A pri ďalšom nádychu si predstav, ako ťa obklopí modré svetlo, modrofialové svetlo archanjela Michaela a celú ťa zaplaví aj tvoje vnútro. Všetko okolo teba žiari paprskom svetla archanjela Michaela a jeho ochrany a pomoci. Milovaný Helios, prosím o tvoju prítomnosť počas meditácie, o tvoju pomoc, ochranu, liečenie, o tvoju žiaru. Počas meditácie
aj počas všetkých procesov, ktoré môžu sprevádzať túto meditáciu. Ďakujem. Pri každom nádychu si predstavuj, ako vdychuješ a ako celé tvoje telo zaplavuje zlaté svetlo, trblietavé zlaté svetlo. A pri každom nádychu vdychuješ toto zlaté svetlo zdroja. Pri každom výdychu toto svetlo, ktoré je v celom tvojom tele, prechádza aj na povrch tela a zaplavuje tvoju auru, tvoje biopole. Nádych, vdychuješ zlaté svetlo, výdych, zlaté svetlo prestupuje všetkými tvojimi telami, tvojim biopolom, tvojou aurou. Keď celé tvoje telo žiari zlatým svetlom a energiou zdroja, energiou slnka, jeho liečivou a harmonizujúcou energiou, predstav si, ako tvoje vedomie vstupuje do tvojho srdca, stiahne sa do srdca, predstav si svoju bytosť v rozžiarenom srdci, v rozžiarenom strede svojho bytia, svojho srdca, kde je všetko navzájom spojené, prepojené. Ty si všetkým a všetko je tebou. Keď si v svojom rozžiarenom srdci a žiariš žiarou svojho srdca, prichádza k tebe bytosť so zlatými vlasmi, s úsmevom na tvári, rozžiarená láskou, dobrom, svetlom. Pomaly prichádza k tebe a vy sa prepájate cez pohľady do očí, a ty môžeš cítiť túto energiu tejto bytosti. Podáva ti ruky. Stále si hľadíte do očí. A žiara srdca tejto bytosti
sa rozžiaruje stále viac a viac. Prepája sa s tvojim srdcom. A tvoje srdce sa rozžiaruje. Môžeš vnímať, vidieť, cítiť, ako tvoje srdce žiari. Žiari zlatým svetlom lásky, slobody, prítomnosti, spojenia sa so sebou, ale aj s ostatnými, so všetkým, spojenie so zdrojom. A iba si chvíľu vnímaj a cíť toto spojenie, túto svoju žiaru, svetlo, ktoré je v tvojom srdci. Keď si nacítila tento pocit spojenia, jednoty, postupne sa s touto bytosťou so zlatými vlasmi rozlúč. Poďakuj sa jej. A táto bytosť odchádza a tvoje srdce stále žiari. A ako odchádza a stráca sa svetlé, môžeš si všimnúť, ako ťa zaplavuje ružový paprsok svetla Archaniela Chamuela. Tebe sa premietajú všetky vzťahy, ktoré je potreba liečiť, zahojiť. A iba nechaj žiariť toto ružové svetlo, ružový paprsok Archaniela Chamuela na všetky vzťahy, ktoré sa ti ukazujú, všetky príbehy, udalosti. A nech toto svetlo ich zaplaví a lieči. A ako sa lieči všetko v tomto svetle, prichádza Archaniel Rafael ako podpora liečenia mysle, tela, duše, emócií. Prichádza k tebe a chytá ťa zozadu svojou rukou v oblasti srdca medzi lopatkami a vysiela zelený paprsok svetla ako podpora liečenia tvojho srdca, tvojich zranení, vzťahov. A tak si v tom len chvíľu ostaň. Vnímaj to, precíť to. Precíť tú lásku, liečenie, podporu,
Archaniel Rafael prikladá druhú ruku spredu na srdce a prežiaruje tvoje srdce zeleným svetlom liečenia z oboch strán, zozadu aj spredu, a celé ho naplňuje týmto svetlom. Môžeš si všimnúť, ako tvoje srdce teraz žiari a všetko navôkol teba žiari zlato-zeleným paprskom svetla. Naplň celé svoje bytie, celé svoje srdce svetlom Archaniela Rafaela. Nech všetko, čo je potreba liečiť, sa vylieči. Daj tomu zvolenie. Cez modlitbu, ktorú si môžeš v duchu opakovať so mnou. Archaniel Rafael, prosím o tvoje liečenie môjho srdca, mojich zranení, mojej mysle a celého tela. Prosím, lieč ma počas tejto meditácie, aj po nej, toľko, koľko bude potreba, aby zahojené bolo všetko to, čo je potreba. Prosím, nech sa deje v súlade s mojou dušou, naprieč časom a priestorom, vo všetkých realitách, dimenziách, úrovniach. Presne tak, ako potrebujem a ako som pripravená, pripravený. Ďakujem. Nech sa tak deje. A iba si precíť chvíľu energiu Rafaela, jeho liečenia, energiu Chamuela, jeho ružové svetlo. A môžeš sa s ním prepojiť tiež cez modlitbu, ktorú si môžeš v duchu opakovať so mnou. Archaniel Chamuel, prosím o liečenie môjho srdca, mojich zranení, mojich emocionálnych zranení. Prosím o liečenie mojich vzťahov a situácií, kde sa vytvorilo toto zranenie. Tak, aby to bolo v súlade s mojou dušou, v súlade so všetkými zúčastnenými naprieč časom a priestorom, na všetkých úrovniach, paralelných realitách, dimenziách
Presne tak, ako som pripravená, pripravený. Ďakujem. Nech sa deje pre najvyššie dobro. Ďakujem. A postupne si predstav, ako sa rozžiaruješ, celý sa rozžiaruješ žiarou tvojho srdca a splývaš s okolím tvojho srdca, stávaš sa svojim srdcom a rozpúšťaš sa v ňom. Ako sa v ňom rozpúšťaš, ako sa rozpúšťaš žiare svojho srdca, tekáš a rozpúšťaš sa do celého svojho tela. A láska, žiara, vyššie vedomie naplňa tvoje celé telo, celé tvoje bytie. Vnímaj, aké to je byť naplnený žiarou svojho srdca. Chvíľu si to precíť. Sprav si pár nádychov, výdychov. A keď si to precítila, tak to teraz spoločne uzemníme, prenesieme do hmoty tým, že sa spojíme s Gájou a uzemníme sa. Nádych a výdych. A predstav si, ako z tvojich nôh, z panvy idú korene hlboko do zeme, cez vrstvu hliny, vrstvu kameňov, vrstvu usadenín, vrstvu kostí, stále nižšie a nižšie, až k jadru Matky Zeme. Keď si tak hlboko, že vidíš, cítiš alebo vnímaš jadro Zeme, tak tieto tvoje korene obkolesia celé to jadro a prepoja sa s ním, vstúpia do ňoho, do jadra. Tvoje korene vstupujú do jadra. Ty si pevne ukotvený, uzemnený, prepojený so zemou. Aby si mohla žiť svoju žiaru, lásku, svetlo, svoju podstatu, svoje bytie tu na zemi. Pri každom nádychu zlato-červené svetlo, pomalé svetlo, ako keby láva, stúpa pri každom nádychu z jadra Gáji, cez tvoje korene. Pri každom nádychu ide smerom hore. Ťaháš to tými koreňmi hore, hore, hore. Až zaplavuje tvoje nohy, pánovu, trup. A ide ešte vyššie a zaplavuje celý tvoj hrudník,
ruky, až ku končekom prstov. Z tvojich prstov začínajú vyrastať ďalšie korene, ktoré vchádzajú do zeme a ešte viac ťa ukotvujú, prepájajú s Gájou a uzemňujú. A ty cítiš stabilitu, istotu, zázemie. Si pevne ukotvený, ukotvená. Nádych a výdych. Ešte raz nádych a výdych. A vnímaj, aké to je. Precíť si to. Keď budeš pripravená, pripravený, tak sa pomaly sprítomni, pomaly začni rozhýbavať prsty na nohách, prsty na rukách, celé telo. Otvor oči a buď tu.